Aj keď to možno tak nevyzerá, nachádzam sa na hradisku Moľva na východnom Slovensku. To vedľa mňa je objekt spoločnosti Nafta. V pozadí sú Vihorlácke vrchy s dominantou východu, Vihorlatom. Vedľa neho je krásny kopec Kyjov. V pozadí Sinský kameň. Hradisko má východný okraj na vyvýšeninke, ktorú vidno vzadu ešte pred stromami. Ďalšia vyvýšeninka je tu predo mnou. A pokračovalo týmto výbežkom, ktorý využila aj spoločnosť Nafta na vybudovanie svojho objektu. Takže ten je pôvodný. A západný okraj hradiska tvoril výbežoček, taký oblúk v tvare čepele hokejky, ktorý bol spojený s hlavným hradiskom ešte mostíkom, ktorého základy vidieť do dnešných dní. Len do tohto priestoru sa teraz nedostanem, lebo je tu kukurica. A je tam močiar v strede. Aj vlastne v okolí sú také močiarné časti. Naposledy, keď som tam bol, tak tam bolo ležovisko srniek, takže nechcel by som ich vyrušiť. To hradisko si zachovalo kontúry, ktoré malo kedysi v minulosti. Avšak je výrazne zmenené. Je pochované v zemi. A prečo sa tomu tak udialo? V 19. storočí toto hradisko malo ešte pôvodné tvary. Krásne kopce, svahy, prístupové cesty. A bol viac menej chránené. Ľudia ho nezničili. Zachovalo sa. Avšak v 19. storočí došlo k regulácii rieky Uch. Ľudia chceli viacej ornej pôdy a chceli nahradiť toky Uhu aj záplavové územia skôr zavažovacími kanálmi a pojami, kde sa dal orať. Tak zregulovali Uch. Pôvodne toto vyzeralo tak, že Uch sa tiahol z toho juhu, vytváral také V-čko až do týchto miest, ako sú stromy, a potom meandroval smerom ku stretávke, kde sa vlieval do Laborca. V strede toho pomyselného trojuholníka boli ďalšie dve ramena. A v týchto miestach sa do Uhu vlievala čierna voda od Senného, dedinky, ktorá je tu povyše, ktorá má svoje známe senianske rybníky. To bol taký pôvodný stav. Tá voda sa samozrejme rozlievala a zapalovala oblasti aj okolie tohto hradiska, takže z času na čas bolo úplne obklopené vodou. Čo sa udialo v 19. storočí? Začali kopať ľudia kanál, vlastne tú poslednú hranu toho pomyselného trojuholníka, a vytvorili priamy tok Uhu až do stretávky, kde sa vlastne v dnešných dňoch lieva do Laborca. Pôvodný tok Uhu aj s mŕtvými ramenami bol zasypaný. Čierna voda, ktorá sa tu vlievala do Uhu, bola natiahnutá a ide takým priamým kanálom až k stretávke do chráneného územia. Boli tu vytvorené samozrejme polia, zavažovacie kanály a čo je podstatné, ten terén bol dorovnaný. Takže to hradisko bolo z veľkej časti pochované, bolo zasypané a preto z neho vyčnievajú len takéto maličké pasáže. Pôvodne fungovalo tak, že sa jednalo dôležité hradisko na riekach, aj na obchodných trasách v severo-južnom koridore. Tie cesty viedli cez Uch priamo do hradiska alebo ho obchádzali týmto južným smerom, čiže obrancovia mohli páliť na tú cestu. A cesta išla potom smerom na sever ku Michalovciam a na Poľsko. Takže hradisko bolo veľmi dôležité. Z severnej strany malo ešte potôčik a močiare. A ako hovorím, v istých momentoch sa tá voda zdvihla a vedelo byť úplne obkolesené vodou a dokonale bránené. Čiže príroda pomáhala obrancom pri obrane hradiska. Takže Moľva je zaujímavá práve takouto skutočnosťou, že je pochovaná. Teraz sa skúsim dostať ku jej sestričke, ktorá je poniže, k hradisku Várheď, o bračekovi,
ktorý je ponížený na rieke Uch. A uvidím, či sa tam dostanem, ak mi to vegetácia dovolí, tak natočím aj to hradisko. Takže zatiaľ. Stojím pred hradiskom Várheď nad Uhom. Tu v popredí sú zvyšky Akropoly. A čierna šmuha. Akropola bola úplne zrezaná. Pozadí vidno výbežok, ktorý tvoril severný okraj hradiska. Za ním je potom protipovodňový val rieky Uch, ktorá bola vyrovnaná v 19. storočí. Pozadí sa potom do nej vlieva čierna voda a Uch sa vlieva v stretávke do Laborca. To hradisko malo tri etáže, Akropola bola najvyššia, aj keď to teraz možno tak nevyzerá. Potom bola stredná časť, ktorá bola najväčšia, a bola zadná časť. Čiže ten priestor sa zvažoval smerom k Uhu a pri tej regulácii došlo k tomu, že ľudia zeminou vlastne tento terén úplne vyrovnali a celé hradisko pochovali. Potom orbou ho vlastne ešte viacej ničili. Preto už tu vidieť len také jemné kontúry. Hradisko malo tvar elipsy a zo severu bolo bránené aj vtedy Uhom, ktorý bol ale viacej zvlnený, nebol takto pekne zregulovaný. A priestory východne od hradiska boli často zaplavované, to boli močiare. Takže to bola prirodzená obrana. A tá voda sa potom z Uhu vyliatého sa zlievala do malého lievika v južnej časti od hradiska, ktoré vlastne ľudia využili na to, aby sa tam postavili dve prístupové cesty k hradisku. A ten lievik sa potom zase otváral a priestor juhozápadne od hradiska bol taktiež zaplavovaný. Voda potom vtekala do Laborca. Takže okolo hradiska išla prístupová cesta, dôležitý koridor severo-južný. Tá cesta sa pred hradiskom zlievala do jedného bodu a išla východne od hradiska až na sever ku dnešným Michalovciam a na Poľsko. A samozrejme medzi hradiskom a tou cestou bola priekopa, bol tam mostík, čiže vstup bol do strednej časti hradiska a vlastne obrancovia mohli páliť na túto cestu pozdĺž celého tohto hradiska. No a do 19. storočia malo svoje pekné kontúry a potom bolo zničené reguláciou, zostalo z neho len toto na nešťastie, ale dalo by sa s ním niečo ešte urobiť. Jeho zvyšky tu vidieť a mohla by sa z neho spraviť atrakcia niekedy v budúcnosti. Je tu krásne prostredie, treba sa s tým len pohrať. Takže toto bol hradisko Várheď a vidíme sa dakedy pri ďalších hradiskách. Čaute.